Máte radi domáce majstrovanie? Poradíme vám, ako si vyrobiť volieru a ako chovať exotické papagáje. Náboženstvom 21. storočia je pitný režim. Fľaše s vodou nosíme všade, dokonca aj do kostola a do divadla. Treba to až tak? Opýtame sa lekára. Meno Gertruda Šolcová nie je všeobecne na Slovensku známe, ale v Kešmarku ju všetci poznajú ako učiteľku tanca. No a budeme aj cvičiť. Ukážeme si, ako môžete cvičiť s fidloptou. Klub na trojke. V pondelok o 18:00 na trojke.